A Číňania teraz, že majú také paličky, už na druhej strane je vata, ale ak jedia popri tom si ešte obľúbili test z druhej strany. Doješ svoje rezance, ani nevieš, asi pozitívne. Alebo si to vyberie rovno drápom z netopiera, alebo čo si spraví. Problém je, keď zabudneš a otočíš paličky, potom má niekoho cudzieho a nedaj Bože.